nám chodíš do bytu? Ty si v mojich očiach spadol na absolútne dno. Som otec dievčatia, ktoré je nešťastné kvôli vašej dcere. Naša Luisa nemala nikdy s nikým žiadny problém, ale zdá sa, že vy budete mať problém so mnou. Nehovorila si mi, že by si sa možno chcela zabaviť? Konečne sami? Áno. Čo je? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a až 5 častí v predstihu jedine na Vojo.